predchádzajúcom podcaste sme sa rozprávali s Kristínou Balokovou, vedúcou oddelenia energetických služieb Engie Services o tom, čo je to dekarbonizačná stratégia, pre koho je určená a aké má ciele. Dnes si povieme niečo viac o tom, ako má vyzerať príprava tendra, o realizácii dekarbonizačnej stratégii a či klienti majú záujem o využívanie obnoviteľných zdrojov energie. Vítaj, Kristína. Ďakujem. Povieme si niečo viac o tom, ako vyzerá príprava tendra na dekarbonizačné stratégie a čo by malo byť motiváciou klientov pre prípravu. Ako by mala vyzerať príprava tendra je taká sympatická otázka, pretože ja ako vypracovávateľ tej stratégie, tak úplne si viem predstaviť, čo by som potrebovala, aby som jednak vedela úplne dobre odhadnúť na začiatku rozsah prác a tým pádom úplne čo najlepšie odhadnúť cenu vypracovania samotnej stratégie a aj čo všetko potrebujeme my vedieť, aby sme vedeli zmysluplné riešenia tvoriť. Sme zmierení s tým, že v realite úplne všetko nedostaneme. Úplne najradšej máme, keď máme čo najpodrobnejší záznam o tom, ako sa spotrebovávajú energie, kde aké sú toky, kde aké teploty. A to je hlavne dôležité, keď chceme sa rozprávať o využívaní odpadného tepla, čo je tiež veľmi preferovaný spôsob šetrenia energie. Samozrejme, čo najpodrobnejšiu projektovú dokumentáciu o existujúcich zariadeniach, o existujúcich systémoch, o potrubných trasách, koľko máme miesta. Alebo napríklad práve to odpadné teplo a spätné získavanie tepla naozaj je aj priestorovo náročné. Taktiež je dobré vedieť, aké má zákazník vlastné preferencie, lebo o zelených energiách, dekarbonizácii sa toľko hovorí, že nepoznám nikoho, kto by nemal nejakú svoju predstavu. Takže je dobré mať aj toto na začiatku už povedané, že asi akým smerom ten zákazník chce ísť. A zákazník by si u seba mal pripraviť nejaký tím, ktorý sa tej dekarbonizácii bude venovať. A určite v každom závode má tá dekarbonizačná stratégia aj svojho nejakého zastupiteľa, ako keby kto naozaj je presvedčený o tom, že tú stratégiu potrebujú a že na základe nej potom ďalej aj pôjdu. Ale je úplne nenahraditeľný člen tímu, v tomto prípade technológ závodu, ktorý najlepšie nám vie povedať, že kde sú nejaké obmedzenia. A je dobré, keď už aj ten technológ závodu je oboznámený s tým, prečo potrebujú tú stratégiu, keď to neberie úplne len, že ho niečím zaťažujeme. Ale tie firmy dobre vedia, že v rámci konkurenčného boja na trhu potrebujú znižovať svoje emisie a v rámci vysokých cien energií úplne všetci si uvedomujú, že potrebujú šetriť energiami v prvom rade. Že aj vieme, aké je prostredie, nie všetci sú úplne presvedčení o tom, že tie klimatické zmeny nejakým spôsobom sa dajú takto zastaviť, ale všetci vedia, že musia platiť menej za energie, lebo stratia konkurenciaschopnosť na trhu. Teoretická príprava stratégie vyzerá jednoducho, ale prax môže byť častokrát iná. Na aké problémy narážate pri stratégiách a ako ich riešite? Najväčší problém je s projektovou dokumentáciou. Naozaj tie závody niektoré majú relatívne dlhú históriu a keď sa systém montoval pred 30 rokmi, tak ja by som to absolútne nebrala ako nejakú chybu na strane klienta, ale realita je proste taká, že ten papierový projekt sa odtedy už stratil. To tak býva. Potom je nutné si dohodnúť vlastne s tým závodom, aby tam zabezpečili vstup. Prídu naši kolegovia a na obhliadke si vytvoria vlastný podklad, ktorý potom poputuje do tej stratégie. To zvykneme odovzdať klientovi, teda aby mal tie naše skreslené veci a u nás sa tvorí veľa materiálu. Samozrejme, nie úplne všetko ide do tej stratégie, lebo to sú naše návrhy. A tak ako nevieš, ako má vyzerať na začiatku výsledok, tak niekedy sú aj slepé uličky. Niekedy do tých slepých uličiek nás zavedie klient spôsobom, že ja neviem, mali sme takú skúsenosť, pán riaditeľ vedel, že nie je výhodné ísť napríklad momentálne v tomto legislatívnom prostredí do využívania veternej energie, ale nemali to naštudované úplne, že prečo, tak nás požiadal, že on tak šípi, že to teda nevíde, ale aby sme popísali, že vlastne prečo na Slovensku sa nevyužíva, lebo tak v ostatných krajinách sa využíva dosť intenzívne veterná energia a on potreboval, keďže to bola súčasť nadnárodnej spoločnosti a ich korporát požadoval aj toto, tak
už sme mali takúto požiadavku aj od nemeckej firmy, aj od francúzskej firmy, tak chceli mať naozaj na papieri napísané, že prečo to na Slovensku nejde. A aj toto je naša práca. A potom sú v niektorých ohľadoch tie obnoviteľné zdroje trošku aj zidealizované, že dajme tomu napríklad posudzovanie bioplynových staníc. Ono to vyzerá úplne výborne, teraz sa tomu urobila veľká reklama, keďže sme mali krízu s zemným plynom, ale to je tiež technológia, ktorá nie je všade hodná, skôr by som povedala, ktorá je vhodná tak pri živočíšnej výrobe niekde a treba nadviazať vzťahy. Dá sa aj s týmto počítať pre niektorý ten priemysel, ale s tým, že už do analýzy rizik dávame, že tam je nutné mať nejakého externého dodávateľa. Ty a tvoje oddelenie si uvedomujete dôležitosť dekarbonizačnej stratégie. Ako je to s klientmi? Uvedomujú si dôležitosť rozhodnutia sa pre dekarbonizačnú stratégiu alebo odkladajú svoje rozhodnutia na neskôr? Momentálne je situácia na trhu taká, že kvôli energetickej kríze všetci si uvedomujú, ako je veľmi dôležité modernizovať technológie. A to už potom sa ďalej delí, že buď vedenie závodu tú modernizáciu technológií prepojí s dekarbonizáciou a dá si urobiť stratégiu a rovno využije tento stimul veľmi silný aj na to, aby preukázal svoje environmentálne ciele, alebo to ostáva v úrovni šetrenia energií, ale konečný dôsledok je ten istý. Tá dekarbonizácia je silne ovplyvňujúca náklady, lebo naozaj, keď sa platia dane navýšené za emisiu skleníkových plynov a ešte k tomu sú drahé energie, tak tam nie je iná možnosť. A to je jedno, že či si to vykážeme v stratégii, ktorá nám pomáha ale plánovať naše činnosti, pomáha nám plánovať finančné toky, taktiež nám to pomáha nejakým spôsobom zohľadniť tieto naše náklady v konečnom produkte alebo konečnej službe, alebo len sa uprieme na to, že potrebujeme mať teraz znížené náklady za energie a v budúcnosti táto technológia už nebude udržateľná, pretože vyrába s obrovskou spotrebou energie na jednotku produktu, takže budem musieť vymeniť časom, tak je to v zásade to isté, len je to inak nazvané. A minimálne na úrovni, že potrebujem modernizovať a šetriť energie, sú už všetci na trhu. A aká je spätná väzba klientov? Vytvárali sme stratégie pre firmy, samosprávne kraje. Skončila tá stratégia v šuflíku niekde, alebo používajú ju? Spoločnosti používajú. Aj máme ďalšiu spoluprácu, Engie má širokú ponuku rôznych služieb. Vieme pomôcť aj s tou fázou monitoringu a zberu doplnkových údajov, vieme pomôcť s fázou projekčnou, vieme pomôcť aj pri realizácii, vieme poskytnúť taktiež ponuku na PPA projekty, kde vlastne Engie zafinancuje zariadenia a potom dodáva za vopred dohodnutú cenu energie. A taktiež vieme aj potom po realizácii už týchto investícií vieme ponúknuť aj služby energetického manažmentu alebo garantovanú energetickú službu. A toto klientov zaujíma, pretože keď my tvoríme ten návrh a máme výhľad na to, že by sme to chceli aj prevádzkovať, tak tam majú takú istotu, že naozaj to robíme zodpovedne s ohľadom aj na tú prevádzku. Že to nebude tak, že niečo sme si vymysleli a potom, keď budú mať problém, tak sú tu už na to sami. V súčasnosti rezonuje téma využívania obnoviteľných zdrojov. Je o tieto služby, o výstavbu, realizáciu a prevádzku obnoviteľných zdrojov záujem zo strany klientov a ak áno, tak o aké? Záujem je obrovský. Je to trošku zložité, pretože obnoviteľné zdroje tiež nie sú úplne zadarmo, ale je to výborný doplnkový zdroj. Určite všetci chcú si nehať posúdiť fotovoltické systémy. Už som spomínala veternú energetiku, ktorá na Slovensku trošku je znevýhodnená, ale Slovensko má výborné polohy pre využívanie geotermálnej energie. Takže všetky tieto témy vždy rezonujú u klientov a vždy si chcú nehať posúdiť, že ktoré z tých obnoviteľných zdrojov by boli využiteľné. Veľmi dobré a často využívaným zdrojom obnoviteľnej energie je napríklad biomasa.
tam treba posúdiť, že či vieme dodržať vlastne tú dopravnú trasu, aby to ešte stále bola ako keby zelené, aby bolo zelené palivo, lebo samozrejme je tam obmedzenie, že to musí byť z odpadného dreva, to je v poriadku, ale ešte je ďalšie obmedzenie, že nesmieme vlastne tú štiepku dovážať z väčšieho okruhu ako nejakých 60 kilometrov, pretože potom už v rámci sektoru dopravu vyprodukujeme toľko emisí, že sme stratili tú výhodu pri ušetrení zemného plynu. Ale v zásade tu sa nikto nemusí bať, ani ekonomicky to nevychádza. Pokiaľ to chceme cez pol republiky voziť, tak to pre nikoho nebude výhodné, takže naozaj toto sa využíva iba vtedy, keď tie zdroje sú. A potom ešte, čo je naša taká vlastná iniciatíva je, aby nezabudli na využívanie odpadného tepla, pretože už keď to teplo vyrobili, často to úplne neberú vážne, ale naozaj, keď z výroby odchádza veľa tepla a na vykurovanie budov používajú možno 2% zo spotreby zemného plynu ročne, aj tak je škoda to teplo len tak vyhodiť a nevyužiť na vykurovanie budov alebo prípravu teplej vody. Na toto obyčajne ten závod nejak nemyslí, pretože pre nich je naozaj smerodajne to, čo im robí gro nákladov. Ale keď už s tým prídeme, ukážeme to riešenie, tak to obyčajne zaujme klienta. Mm-hmm. Je to zaujímavé, lebo súčasťou stratégie ENGIE je využívanie obnoviteľných zdrojov, a to tak, že chceme dosiahnuť nulové emisie uhlíka do roku 2045. Čiže rozširujeme naše portfólio práve o obnoviteľné zdroje a aj sami máme plán prechodu na obnoviteľné zdroje. Vedela by si niečo povedať bližšie k tomuto? ENGIE má veľa tepelných hospodárstiev a ako subjekt pôsobiaci na trhu s tepelnou energetikou, tak sme naozaj zo zákona povinní mať plán prechodu na obnoviteľné zdroje energie. Tu sa to počíta trošku inak ako v dekarbonizačnej stratégii. My by sme do roku 2026 mali dodávať, alebo mali by sme spieť k tomu, že budeme dodávať 50% vyrobeného tepla z obnoviteľných zdrojov energie. Ale napríklad, keď pre tepelné hospodárstvo použiješ na výrobu tepla tepelné čerpadlo, tak už sa to tam ráta, pretože tepelné čerpadlo používa teplotu okolia. Ale pri dekarbonizácii si úplne vyhovela až potom, keď na pohon tepelného čerpadla vieš použiť elektrickú energiu so zeleným certifikátom. ENGIE si buduje samozrejme nejaké fotovoltické parky a máme rôzne riešenia, ale konkrétne pre plán na prechod na obnoviteľné zdroje nie je nutné všade mať tú elektrickú energiu so zeleným certifikátom, už aj tak sme vyhovali. Alebo prípadne môžeme využiť tiež, že nebudeme mať 50% obnoviteľných zdrojov, ale 75% z vysoko účinnej kombinovanej výroby elektrickej energie a tepla. Takže to sú štandardne využívané možnosti. A taktiež napríklad ten náš prechod, ten bere do úvahy aj to, ako klesá spotreba tepla v objektoch za posledné roky. To aj štatistický úrad uviedol. Myslím si, že ročný pokles dlhodobo je niekde na úrovni 2,5%. Tým pádom my máme existujúce biomasové kotolne, ktoré boli postavené niekoľko rokov dozadu a už sú teraz pre svoje okruhy predimenzované. Tam sa zase dá prehodnotiť vlastne rozšírenie okruhu, prepojenia a tým pádom dodáva sa teplo z existujúcej biomasovej kotolne a zruší sa plynová kotolňa na tom okruhu a tým pádom sme vlastne dodali väčšie množstvo z obnoviteľného zdroja. Tie stratégie tým pádom sú trošičku iné, ako je klasická dekarbonizácia, ale majú viesť teda k tomu, aby aj tepelná energetika bola nízkoemisná. ENGIE teraz dáva do prevádzky už pomaly aj prvú bioplynovú stanicu, kde by sa vyrábal biometán, ktorý sa bude tlačiť vlastne do plynovodov. To je pre nás ako pre teplárov veľmi dôležité kvôli tomu, lebo máme tepelné hospodárstva aj v hustej zástavbe, ako napríklad v Bratislavské Staré mesto. Kto je znalý problematiky, tak vie, že tam nenavrtáme studňu, aby sme mali tepelné čerpadlo voda. Takisto je problém osadiť tepelné čerpadlo vzduch voda, pretože to tepelné čerpadlo generuje hluk. Je to vlastne rovnako hlučné ako chladiace zariadenia. Takže v takýchto prípadoch naozaj tá skupina sa snaží mať dobré možnosti, aby mohla vlastne používať ten svoj zelený biometán na spaľovanie tam v kotolniach, kde naozaj nie je momentálne na trhu dostupné riešenie, ktoré by bolo naozaj že zelené. ENGIE okrem toho, že pripravuje dekarbonizačné stratégie,
robí aj realizáciu tých projektov, prevádzku, dokonca aj financuje takéto projekty. Je to z tvojho pohľadu pre klientov výhodné mať jedného energetického partnera? Podľa môjho osobného názoru je to najlepšie, čo môže byť, práve kvôli tomu, čo som už uviedla predtým, že keď človek má záujem prevádzkovať ten systém, tak to bude navrhovať tak, ako keby to robil pre seba. A je tomu venovaná dostatočná pozornosť, aj má ten klient garanciu, že keby to nedopadlo tak, ako sme slúbili, tak budeme musieť si to vyriešiť. Dekarbonizácia v slovenských podmienkách je náročný a niekoľkoročný proces. Pre klientov sa často odporúča, aby v medzičase využívali služby krátkodobé a efektívne, napríklad služby energetického manažmentu alebo garantovanú energetickú službu. O výhodách týchto služieb sa budem rozprávať s Kristínou Balogovou v budúcich podcastoch. Ak sa chcete dozvedieť viac o spoločnosti ENGIE Services a jej službách, sledujte nás na sociálnych sieťach ENGIE Slovensko, na Facebooku a LinkedIne.